Rozhodol som sa napísať krátky článok ohľadom montáží veľmi populárnych drevováknitých VPC dosiek. Čím ďalej, tým viac sú populárne a najmä preto, že majú tieto výhody. Garantovaná farebná stálosť, moderný dizajn a jednoduchá montáž. Pri výbere tohto materiálu je potrebné mať vymyslené a mať pripravený aj spôsob kotvenia. Najčastejšie sú používané drevené hranuly, ktoré sú kotvené na obvodové murivo a do nich sa pomocou príponiek osadzajú jednotlivé fasádne lamely. V závislosti od dodávateľa vám k montáži môže dodať okrem vizualizácie aj kladacký plán. Ako tieto lamely kotviť? Štandardne sa lamely kotvia pomocou konzol a L-profilov, ktoré sa do seba zakladajú. Najprv sa na murivo osadia tieto konzoly a do nich sa zacvaknú tieto L-profily. Podľa smeru kladenia dosiek sa vytvorí potrebný raster. Okrem iného je možné na kotvenie použiť aj drevené hranuly, prípadne hliníkové omega profily. Tu je potrebné poznať ten kladacký plán a to, ako jednotlivé lamely majú byť umiestnené. A to buď horizontálne, alebo vertikálne. Aby montáž týchto profilov bola estetická a jednoducho aj aby tieto profily, tieto lamely boli farebne stále a jednoducho odolné voči poveternostným vplyvom, odporúčame použiť profily od firmy Protector. Každá takáto fasáda sa musí odvetrať a podľa toho je potrebné aj jednotlivé lamely klásť. S týmto by vám mal pomôcť dodávateľ fasády, ale ak nenájdete ochotu alebo v podstate nemá to profesné zázemie tento dodávateľ, viac nájdete v obrazovej prílohe tohto článku. Ktoré detaily si musíte ustriehnúť a dať na ne pozor. Takže ako prvý je sokel, umiestnenie toho roštu a prevetrávania pri sokle. Prevetrávanie a ukončenie lamel v oblasti prekladov. Odvetranie a ukončenie lamel pri atike. Vetranie pod parapetmi. Ďalej spôsob, ako ošetriť vonkajšie rohy. Napojenie týchto fasádnych lamiel v oblasti ostenia. Zvyčajne sa to robí U-profilmi. Rôzne konštrukčné uholníky, ktoré napájajú a prepájajú pri rôznych prechodoch materiálov. Ďalšia veľmi dôležitá vec, umiestnenie vetracích profilov. Ktorého dodávateľa týchto VPC lamiel odporúčam? V podstate na trhu je viacero a ktorého si vyberiete naozaj len na vás. Je potrebné poznať si tú farebný návrh od architekta alebo čo sa vám páči. Vyberte si teda toho, ktorý vám najlepšie poradí s návrhom kotvenia, v lepšom prípade aj skladackým plánom umiestnenia týchto lamiel. Mal by to byť štandard u každého dodávateľa, ale verím, že to nie je pravidlo, preto toto beriem ako hlavný atribút, ktorého dodávateľa si vybrať. V článku nájdete aj obrazovú prílohu jednej referencie rodinného domu na Orave. Použitie dosiek navrhol architekt a montážnici použili všetko potrebné príslušenstvo, tak aby táto fasáda bola funkčná a mala dlhú životnosť. Sú tam detaily, ktoré by som ja osobne možno riešil inak, ale o tom je tá diskusia investora s realizátorom. Diskusia pri realizácii o detailoch a vonkajších rohoch ostenia, prechodoch medzi kontaktným zatepľovacím systémom a plochami fasády z VPCčka je to najdôležitejšie pri realizácii fasády. Takže pozrite si tieto obrázky v tomto článku.
Na konci by som teraz zdôraznil tú najpodstatnejšiu vec pri realizácii prevetrávaných fasád. Čo hrozí, keď sa fasáda neodvetrá? Tu sa musím priznať, že trpím určitou paranojou toho, keď vidím, že mnohé fasády nie sú odvetrané. Nie, že by ich prevetrávanie bolo z pohľadu Feng Shui, ale najmä z pohľadu životnosti fasádnych dosiek. Je jedno, či sú tieto VPC lamely použité na prevetrávanú fasádu, či je to Fundermax alebo Cetris. Odvetraním sa zabezpečí funkcia, ktorú má prevetrávaná fasáda plniť. V zimnom období plní izolačnú funkciu a oddeľuje ochladzovanú obvodovú konštrukciu od obvodového plášťa. To je veľmi cenné z pohľadu úspory energií. Na druhej strane, v letnom období plní opačnú funkciu. Prehrievanú fasádu oddeľuje od obvodovej steny kotviací rošt a vďaka vzduchovej medzere, ktorá je prevetrávaná, nie je objekt prehrievaný. To je v súčasnej dobe obrovská výhoda a tým sa aj šetria náklady v prípade potreby klimatizovania objektu. Toto prevetrávanie taktiež plní funkciu akustickú, čiže táto prevetrávaná fasáda pohlcuje ten akustický hluk z vonkajšieho prostredia. Ak sa fasádny obklad neprevetráva, vzniká riziko vzniku takých nepriaznivých machuľ na fasádnych doskách. Toto riziko vzniká najmä pri VPC doskách, ktoré sú na toto veľmi, veľmi náchylné. Preto zdôrazňujem, keď budete robiť fasádu z VPC dosiek, poriadne odvetrajte, použite všetky potrebné vetracie profily, vetracie mriežky pri sokle, pod parapetmi, v preklade, pri atike, aby toto prevetrávanie bolo 100% zabezpečené. Budem rád teda, keď si pozriete článok kompletne aj na našom blogu. Pozrite si všetky tie obrázky, prípadne prekliky do nášho e-shopu. V prípade otázok neváhajte a napíšte mi buď do komentáru na blogu, na YouTube. Určite si ma niekde nájdete.